Dobrý deň, vítam vás na našom dnešnom streame s Andreou Cox a jej hostiami. Vaše komentáre môžete pridávať do komentárov a prajem vám príjemné sledovanie. Ďakujem veľmi pekne za úvodné slovo. Najprv sa vám prihovorím ja. Moje meno je Natália Pavicová a pracujem v organizácii DigiQ, alebo tak komplikovanejšie viac vysvetlené digitálna inteligencia. No a okrem mňa tu dnes bude riaditeľka našej organizácie Andrea Cox, ktorú určite už poznáte, ak pravidelne sledujete streamy Juventy. A možno poznáte aj Števka Moravíka, pretože on tu s nami tiež už diskutoval na tému umelej inteligencie, ale máme tu aj nejakých nováčikov, Peťa Dubčeka, Matúša Bernadoviča a Michala Cypricha, ktorých tu vítam. A nie sú tu náhodou, pretože dnešnou našou témou, ja som si to musela normálne tu napísať, lebo je to dosť komplikované, budú ambasádori bezpečného využívania technológií. No, nebojte sa, nebudeme takto komplikovane to dnes hovoriť. Budeme hovoriť zo skúseností, či už našich, alebo zo skúseností našich mladých ambasádorov, po novom už DigiPeers, pretože aj tomu sa budeme dnes venovať, že ako vlastne vystavať to tak, aby to bolo čo najatraktívnejšie, nejaká práca s mládežou, aby to bolo zaujímavé. No a ja si myslím, že sa pomaly môžeme do toho asi aj pustiť, Andrea. Dobre, ďakujem krásne, Naty, díky pekne za úvod. No, tak ja vám teraz ukážem moje zručnosti používania digitálnych technológií, a to prezentáciu cez Canvu, môj obľúbený nástroj. Ja som veľmi rozmýšľala nad tým, že ako čo najlepšie vám priblížiť, čo sú to tí vlastní ambasádori bezpečného používania technológií. My sme ich volali predtým mládežnícky lídri, alebo teraz DigiPeers. A asi najlepšie bude, keď vám to predstavíme cez reálne skúsenosti. Takže toto všetko sú fotky, ktoré nie sú nastajlované, ktoré sú z reálneho života. Ako vidíte, majú naši chalani a Šárka, naša kolegyňa, majú na tvárach hrúška, takže je to už z covidového času. A ja prebehnem cez tie fotky relatívne rýchlo a potom by som dala asi slovo chalanom, ktorí sú vlastne účastníci týchto fotografií. Vidíte, to je Grécko. Opäť Grécko. Práca v Grécku. A tu sme už v Miláne. A cena, ktorú vyhral Peťo. A toto je Števko na jednej z úplne prvých prednášok alebo seminárov, ktoré sme spolu robili v rámci projektu Cyber for Kids. Na toto sa priznám, že si už nepamätám, v ktorom meste ste boli s chalami. V Bruseli. V Bruseli. Cesta do Bruselu. Veríme, že tam Števko aj niečo, nie Števko, to je Miško. Miško, že tam aj niečo má. A toto je v covidových časoch na záhrade v Schönwegu. Keď sú náročné časy, tak sme radi, že sa dostaneme vôbec vonku a do záhrady v Krásnenoch. Takže toto bola letná aktivita v Krásnenoch. No, toto je z jarnej konferencie minulého roku v Bratislave pri príležitosti Dňa bezpečného internetu. A takúto krásnu fotku sme si spravili s chalami na základnej škole Jana Amosa Komenského v Bratislave, kde sme ešte kedysi, teda nie len v online, ale aj prezenčne robili webináre s deckami. No, dobre. A ja by som teraz asi dala slovo vám, keby ste mohli prípadne skomentovať tie fotografie, aké spomienky vám to prinieslo. Tak ja sa chopím rád slova ako prvý, ja už som taký veterán týchto vecí, ak sa musím priznať. No ja som akože súčasťou tejto celej skupiny od roku, myslím, že 2015 alebo 16, a vlastne som sa zúčastnil v podstate všetkých týchto, myslím si, skoro všetkých týchto akcií, a z mojej, akože jak som videl tie fotky všetky z tých rôznych rokov, tak naozaj mám z toho teraz taký dobrý pocit, lebo predsa máme teraz
túto situáciu a nemôžem moc cestovať a pripomenulo mi všetky tie zážitky, ktoré som akože nadobudol počas toho a som rád, že by to dalo tú príležitosť navštíviť proste rôzne krajiny a mesta, kde by som sa možno inak nedostal, hej. A samozrejme s tým k tomu patrí ešte aj tá možnosť stretnúť sa s tými ľuďmi z iných krajín a vymieňať si s nimi názory na tie rôzne témy, akože hlavne na túto, kvôli ktoré sme sa tu aj dneska stretli, ale samozrejme aj na všetko iné a získať nejaké tie medzinárodné kontakty, ktoré sa teda mne, akože aj myslím, že možno aj ostatným budú hodiť. Takže za mňa zo všetkých týchto akcií len pozitívne spomienky. Samozrejme boli tu aj nejaké také veci, ktoré sa akože neviem, no ako to povedať, ktoré neboli podľa plánu, ale samozrejme sme improvizovali vždycky a vždycky to nakoniec všetko dobre dopadlo a myslím, že sme aj dobre reprezentovali napríklad Slovensko a ako keby na našu organizáciu tuto v Bratislave a tak no. Tak ja teda môžem pokračovať. A teda, hej, ako Peťo povedal, tým, že sme tam všetci takí vlastne mladí ambasádori a v podstate s týmto aj tak, že tí starší na nás berú takto ohľad, tak si myslím, že vážne tá improvizácia tam bola úplne super. Tie atmosféry tam vždy boli úplne perfektné. A fakt, pretestovali sme polku sveta, zažili sme veľa toho, stretli sme veľa perfektných ľudí a vedeli sme vlastne aj naše praktické zručnosti a nie iba teoretické, teda akože aj použiť. Ako aj my napríklad s Peťom sme za naše projekty v Grécku sa teda akože dostali ďalej do Bruselu a mali sme tam možnosť hovoriť takže s hovorcami obrovských technologických gigantov, ale aj iných politikov, či už z Európskej únie a tak ďalej a tak ďalej. A DGQ a teda aj ECDG nám akože umožnilo spoznať veľa super ľudí a dať nám také možnosti, ktoré by nám asi iná organizácia nemohla dať na Slovensku možnosť. Ďakujem veľmi pekne za tieto slova, to je veľmi príjemné počuť. A Miško, ty si tiež bol úplne od začiatku. Ja si spomínam na naše prvé stretnutia, sme sa stretli v nedeľu po obede, lebo takto sa zanepráznení ľudia stretávajú. V nedeľu alebo v sobotu po obede, proste nie ani pracovnom, ani školskom čase. Prvýkrát a myslím, že to bolo ešte aj s vašimi rodičmi však, že na tom prvom stretnutí mám taký pocit, že ale hneď na druhom boli aj vaše maminy. Ja sa priznám, že ja si vôbec nepamätám naše prvé stretnutie. Ja si len pamätám, že raz sme sa stretli, ešte jedno z tých prvých stretnutí sme sa stretli ešte predtým, ako by začínala škola, čiže okolo nejakej 7 ráno alebo tak sme sa stretli a pracovali sme na nejakom projekte, čo som si ja vlastne pripravoval do školy ohľadom nejakých internetových záležitostí, ale teda to bolo ešte v roku 2016. Áno, presne tak. A ty si hneď teraz poukázal na ten synergický efekt, že to nie je len o tom, že mladí ľudia cestujú, stretávajú iných rovesníkov, spoznávajú nové kultúry, mestá, ale to, že vlastne viete využiť našu konzultáciu pre vaše vlastné projekty do školy. Ja by som ešte, ak dovolíte, chcela zareagovať na to, čo povedal Števko. My sme boli spolu aj s Peťom na stretnutí na odbornom okrúhlom stole k GDPR a k tomu, ako mladí ľudia vnímajú ochranu osobných údajov na internete. Chalani tam boli jediní z týchto mládežníckych zástupcov, a skutočne boli tam predstavitelia rôznych technologických firiem, bank a bolo neuveriteľné, ako chodili všetci za nami a nechceli veriť, tí proste ľudia s 20, 30, 40 ročnými pracovnými skúsenosťami, že mladí ľudia môžu mať takéto vyspelé, kvalitné a dobré vyslovené názory, ktoré vedeli aj odôvodniť. Toto je veľmi dôležité, že nerozprávame len o tom, technológie sú také alebo onaké, alebo neukazujeme len na nejaký konkrétny príklad, ako možno nejakú technológiu použiť, ale že sa snažíme, alebo vy sa teraz snažíte svojimi postojmi ovplyvňovať prípadne stanoviska ostatných, tých ľudí, ktorí formujú politiky. Lebo to je veľmi dôležité, že vy, ktorí z nás budete používať internet najviac, hej? Vy mladí, pre vás, preto je dôležité, aby pre vás boli nastavené tie politiky. A tie politiky by mali byť nastavené v konzultácii s vami.
by ste vy boli ich nositeľmi. Takže preto to je veľmi dôležité. Ja tiež k tomu iba dodám, netýka sa to iba tohto projektu, ale akéhokoľvek iného projektu, ktorý sa má týkať mladých ľudí. Ja sa na to pozerám napríklad aj cez pohľad mládežnických parlamentov, ktoré v mnohých mestách ešte nefungujú, mali by fungovať a keď aj fungujú, tak často iba na nejakej formálnej úrovni. No ale čo mám ja skúsenosť, tak čím naozaj bola vyššia zainteresovanosť alebo participácia mladých ľudí reálne na dianí v meste, tak tým pádom im boli možné poskytnuté naozaj také podmienky a také veci, ktoré reálne oni potrebovali. A práve o to sa napríklad snažili aj v rámci projektu, teda v rámci European Council for Digital Good, o ktorom budeme dnes ešte asi hovoriť, v rámci ktorého sa stretávali títo mladí ľudia práve reálne s tými ľuďmi, ktorí mohli meniť veci. Pretože nedajú sa robiť veci pre mladých ľudí bez mladých ľudí. No a keďže streamujeme práve aj pre Juventu, tak podobne je to práve aj s projektami Erasmus Plus, napríklad, kde niektoré organizácie k tomu pristupujú tak, že vytvoria projekt pre mladých a zatiahnu tam tých mladých až vtedy, keď to je napríklad napísané, ale pri tomto treba zdôrazniť to, že by sa to malo robiť presne naopak pre tých, ktorí to ešte náhodou nevedia. A to tak, že prizvete tých mladých ľudí už k tvorbe toho projektu, aby reálne to spĺňalo ich potreby a nejaké požiadavky a riešilo to nejaký reálny problém. Takže nesúvisí teda s týmto, o čom dnes hovoríme, ale celkovo s prácou mládežou ako takou. Ďakujem pekne. A ja teraz vyzvem Matúša. Matúš prišiel v takomto nešťastnom roku k nám. Hej, tesne krátko na to, ako sa zapojil, sa prestalo cestovať. Napriek teda tomu chodil s nami do škôl, zúčastnil sa konferencie, pracoval tvrdo na tej príručke, ktorú sme pripravili, ktorá je teraz v preklade z angličtiny do slovenčiny. Ako to vnímaš ty, Matúš, že v podstate nemáš z toho, kto je najväčší benefit cestovania? No jasné. No tak čaute všetci. Je to pravda, že ja som bol možno trošku tak ukrátený, týždeň som sa k vám pridal neskôr cez Peťa, práve o to cestovanie a tak ďalej, ale vôbec sa na to nepozerám nejako negatívne alebo tak, lebo ja by som to samozrejme nerobil. Ale jednoducho mňa tak napadlo, chalani samozrejme hovorili cestovanie a tak, to je všetko super a každého to láka a tak ďalej. Ale mne jedna z vecí, čo to akože osobne mi najviac prinieslo, sú možno také tie praktické zručnosti, niečo, čo napríklad v škole sa nenaučíte, ako reálne pripraviť nejaký väčší projekt, ktorý akože odprezentovať ho niečo, ho možno viete, ale keď, že to má reálne proste nejaký zámer, to, čo robíte, a ako ten zámer dosiahnuť, ako pracovať v tíme, a možno ako pracovať v takým neštandardnom týme, lebo zloženie 9-ročných detí, to nie je úplne to isté, aké ich sa zbavíte s rovesníkmi alebo s nejakým starším. A ako Peťo hovoril, tak môže nastať veľa rôznych situácií, ktoré sú neočakávané práve a jednoducho zdokonaluje, keď sa podľa mňa osobnostne, ako aj možno pracovne do budúcna. Čiže samozrejme, že ma to trochu mrzí, že som práve tento aspekt, o ktorom chalani hovorili, nezažil. Ale určite som rád, že som to robil a odporúčil by som to každému, tento zážitok. Ale ďakujem veľmi pekne. Ja ťa môžem len ubezpečiť, že v rámci European Council for Digital Good, s ktorým spolupracujeme, máme aj starších členov. Máme tam ľudí, ktorí študujú na vysokých školách, takže určite spolupráca tým, že vy ukončíte stredoškolské štúdium a odídete na univerzity do zahraničia, tak s tým tak nekončí a teda dúfame, že nám pomôžete v spolupráci so Števkom rozvíjať ďalej tento program a že možno, že aj na základe dnešného streamu sa ľudia prihlásia. Uvidíme. Ak dovolíte, ja by som chcela prezentovať niekoľko takých princípov alebo zo pár hlavných odkazov, ktoré si myslím, že je dôležité povedať k tomu, k budovaniu takéhoto programu. A ja by som, chalani, fakt by som ocenila, že aby ste kľudne do toho vstupovali, ak s niečím budete silne súhlasiť alebo nesúhlasiť. Hej, ten participatívny prístup. No, prezentáciu som robila, ja tu ste nevideli, takže či do akej miery sa zakladá na pravde. No.
Ja hovorím, že si musíme stanoviť sami hodnoty, ktoré musia byť v programe prítomné. Sú to tieto tri. Dobrovoľnosť, spoľahlivosť a zvedavosť. Toto všetko bolo veľmi prítomné pri všetkých našich spolupracujúcich DigiPeers. A každý DigiPeer, každý náš dobrovoľník sa zúčastňoval dobrovoľne a sám si jej vyberal, do ktorej aktivity sa zapojí. My sme mali rôzne malé, krátke eseje, mali sme plagátiky, mali sme kreatívne hry, do ktorých sme sa nie všetci chceli zapojiť. Takže proste jednoducho sme si vybrali, čo nás oslovilo a tak chalani pracovali. Ja musím veľmi oceniť ich spoľahlivosť. Na každého DGPR sme sa mohli spoľahnúť, že aktivitu, do ktorej sa prihlásil, aj splnil. Keď sme sa dohodli, že ráno o 8 sa stretneme na nejakej základnej škole, alebo keď sme išli ráno na 8, keď sme išli do nedalekých, do Levíc, tak proste, že sa tam, že ráno, neviem, ako skoro, že sa proste stretneme na danom mieste a že všetci budú tam, ako majú byť pripravení a chcieť. Toto ja veľmi oceňujem, že chalani boli 100% zodpovední a vedeli sme, že sa môžeme na nich spoľahnúť. Ono je to veľmi dôležité, aj vtedy, keď sme napríklad chodili ešte do zahraničia. A samozrejme, vtedy nemáme 24 hodín kontrolu nad tým, čo mladí ľudia robia. Peťa sa smeje, možno, že si spomenie na svoju cestu z Prahy. Áno, áno, presne na to som si práve spomenul, musím sa priznať, ale tak. To je len taký malý kúsok, ja neviem, taký nepodstatný, to môžeme mi nechať. A v podstate išlo o to, že chalani si pomýlili čas odchodu autobusu a potom sme riešili, že vlastne ako sa dostanú z Prahy. Boli úžasní, boli fantasticky, všetko vyriešili. Aj keď sa niekedy stretnutia, oficiálne stretnutia v rámci oficiálnych programov predĺžili až do neskorej večernej hodiny. Takže boli spoľahliví a vedela som, že budú bezpečí. No a čo je veľmi dôležité, tak je tá práve zvedavosť, že snaha dozvedieť sa niečo nové. A už tu bolo spomenuté, že so Števkou sme sa rozprávali k téme umelá inteligencia. To je napríklad téma, ktorá sa až tak veľmi v školách nepreberá. A napríklad bolo to niečo, čo on navrhol, že by sa malo využívať pri riešení nenávistných prejavov. Nastala veľmi zaujímavá situácia, kedy v podstate človek z inej organizácie, ktorý by ho mal viesť, tak vedel o tom menej ako on sám. Takže ja som veľmi rada, že tí chalani sú veľmi zvedaví a že sa chcú dozvedieť nové veci a ja to veľmi oceňujem. No. Dobre. A ako sme my začali? Že začnite s oslovovaním konkrétnych ľudí. A to je presne tak, ako sme sa my stretli s Peťom a s Miškom. Lebo ja som oslovila našu farárku Aničku Polckovú, či by mi vedela poradiť, kto je taký zodpovedný, zaujíma sa o veci má dobrú zručnosť v anglickom jazyku. No, ona mi odporúčila Peťa a Miška. A postupne to už išlo. Potom sa k nám pridal Števko cez bývalú školskú psychologičku a Peťo potom oslovil Matúša, aby sa k nám pridal. Čiže takto ide. Začnite s oslovovaním konkrétnych ľudí. Samozrejme, že my odporúčame aj verejnú výzvu, avšak možnosti, ktoré deti alebo mladí ľudia dnes majú, je veľmi veľa. A preto asi najlepšie funguje osobná skúsenosť a tu nám môžu poskytnúť napríklad
napríklad chalani. Miestne autority, hej, ja som už spomenula, že chalana som stretla cez našu farárku. V centrách voľného času sú výborní mládežnícky vedúci alebo v rôznych športových kluboch alebo v školských krúžkoch. A to sú ľudia, ktorí poznajú to, ktorý žiak má záujem aj o niečo viac, než len to nevyhnutné minimum, ktoré je potrebné spraviť v škole. No a potom, čo je veľmi dôležité, je rozprávať sa s rodičmi, alebo teda s vychovateľmi z týchto centier, pardon za tú chybu, centier pre deti a rodinu. My potrebovali sme získať dôveru, že o ich dieťa bude dobre postarané, že robíme dobrú vec, že keď bude vymeškávať do školy, že sa budeme snažiť, aby to bolo minimálne a že ich dieťa je s nami v bezpečí. No a chalani, možno, že toto je taká jedna vec, na ktorú by som potrebovala vaše odporúčanie. Alebo ísť o spoluprácu, alebo súťaž. Bo malý tím nepotrebuje súťažiť. Hej. Je to však motivujúce. Trebárs, keď ideme do zahraničia, tak sme mali tak miesta pre dvoch, troch ľudí. No už teraz je nás 7. Ako s tými zahraničnými cestami teraz naložiť? Čo si myslíte, čo by fungovalo? Tak ja osobne, ak by som mal povedať, tak akože možno sa mi to troška prieči to povedať, lebo možno to tak nechcem, ale myslím si, že naozaj tou súťažou je to asi najvhodnejšie, že ten človek by mal byť teda odmenený, ten človek by mal byť ako keby tak tým spôsobom odmenený, že spraví ten najväčší kus práce, alebo nejaký tí ľudia, ktorí spravia ten najväčší kus práce. Lebo sám to aj vidím, napríklad, keď sme už v tom zahraničí boli, tak už si to aj spomínal, myslím, že už, no, niekto to už spomínal, že boli tam súťaže akože medzi nami, medzi krajinami, akoby, hej. A myslím, že toto sa konkrétne bolo v Grécku a napríklad ja aj so Števkom sme to vtedy vyhrali a posunulo nás to ešte, lebo sme spravili teda ten najväčší kus práce zo všetkých. No a ten kus práce, čo sme teda mali robiť, nebolo len to, že sme mali teda vytvoriť nejaký poster, čo bola prvá časť, ale potom sa to ako keby tie myšlienky ohľadom GDPR aj ohľadom digitálnej bezpečnosti a digitálneho občianstva teda šíriť medzi nejakými teda našimi ľuďmi v našom okolí, alebo s nejakým teda, ako ty si hovorila, nejakými verejnými činiteľmi, nejakými politikmi, alebo teda nejak lokálne medzi, neviem, v školách, alebo v nejakých tých detských centrách a takých veciach. No a naozaj sme sa vyzerali, že sme teda ako dosť makali a vyplatilo sa to, lebo sme akože vyhrali a potom sme, ďaká tomu, mali tú možnosť rozprávať sa alebo debatovať s tými, už v Bruseli, konkrétne s tými akože policy makers, poviem po anglicky, ktorí majú na starosti robenie teda tú politiku, ako si povedala. Čiže myslím, že súťaž je dobrá motivácia teda, no. Ale určite, no, však ostatní možno povedať. Ja si myslím, že s Peťom, teda určite s Peťom súhlasím, aj keď, ako na začiatku povedal, to slovo súťaž možno nie je úplne najlepšie, lebo by to tak indikovalo, že teraz budeme superiť, budeme teraz proti sebe, ale v skutočnosti možno práve kombináciu súťaže a spolupráce. Že teda minimálne už každé stretnutie má nejakú tému. A teda už len počas toho roka si napríklad aj ty, Andrea, môžeš teda všimnúť, kto teda v akých témach najlepšie robí, čo sa mu najviac páči. Aj podľa toho by sa teda akože teoreticky mohlo posielať tých ľudí na tie stretnutia. A teda určite súhlasím s Peťom, že tá súťaž tam nie je vôbec od veci. A že teda v podstate je to aj tak troška za odmenu. Akože vrátim sa troška späť, že ako povedal Matúš, že nie je to samozrejme iba o tých zájazdoch a o tom spoznávaní sveta, ale tak je to samozrejme o tej skúsenosti, o tej praxi, čo tam všetko zažijeme a je to vždy, každé stretnutie je obrovský skok v rôznych praktických našich zručnostiach a celkovo aj tak intelektuálne sa veľmi ďalej posunieme. Tým už, že len podľa mňa zahraničí dospelí, radšej počúvajú tých mladých, čo si myslím, že na Slovensku je veľmi slabé. Mm-hmm. A aj preto sa nám tam, preto tam veľmi radi chodíme a preto sú to také pre nás obrovské kroky vpred.
To je veľmi zaujímavý postreh, to budem brať do úvahy. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som ešte predtým, Peťo sa bude musieť s nami rozlúčiť, pretože ako vidíte, je to mladý muž, ktorý sa sám chce ďalej vzdelávať, čiže má nejaké povinnosti a bude musieť odísť. Ale ja ti dám takú otázku. Čo si myslíš, Peťo, už potom, po tých x rokoch, čo sme spolu spolupracovali, ktorý vek je vhodný na začatie takejto spolupráce? No, ja som rád, že som ma to dospýtal, lebo som presne chcel túto tému aj načať. No, ja som myslím, že začal ako 14-15 ročný. A napríklad z iných krajín, čo viem, tak boli tam ľudia aj možno 13-12 ročný. Hej. No a človek si môže pomyslieť, že to je ešte nízky vek na to, aby sa vedel reálne zapojiť do nejakej diskusie o týchto veciach, ale na druhú stranu ja si myslím napríklad na našom tom prvom nejakom teda výlete alebo na našom prvom nejakom stretnutí, ako keby v tom zahraničí, teda sa k tomu vrátim, tak to som tam bol ja a Mišo ešte, tak sme tam boli najmladší a úplne evidentne sme ako keby mali najmenšiu takú tú zručnosť zapojiť sa do tej diskusie a najmenej tých vedomostí, ale práve tam nás to naučilo proste, naučili sme tam veľa vecí a postupne sme sa vypracovali. A potom, ako keby už teraz a v ďalších rokoch sme myslím, že už proste prebrali takú tú torch po anglicky a myslím, že sme boli jednoznačne ako keby medzi najviac pracujúcimi a najviac zapájajúcimi ľuďmi ako keby zo všetkých krajín, ktoré sa zúčastňovali. Takže myslím, že je najlepšie začať možno aj od tých 13 rokov, aby sa človek spriatelil s tým proste prostredím a aby proste nabral to sebavedomie, zapojiť sa proste do tej diskusie a povedať si ten svoj názor. No. Čiže tak. Super, výborné, ďakujem vám pekne. Ja musím len súhlasiť, pretože ja si pamätám, ako po takomto tvojom vystúpení v Miláne prišla za nami, myslím, že ona bola viceprezidentka Microsoftu pre bezpečnosť a začala rozprávať o vyspelosti vašich vstupov a ja som bola vtedy veľmi hrdá, že toto sú moji chalani. To bolo veľmi príjemné. Určite súhlasím s tým, že začať čím skôr, ale zároveň môže poskytovať aj takú nejakú ochranu, že keď sa udeje niečo nepríjemné na tých stretnutiach, lebo však ako žijeme v reálnom svete a pamätáme si napríklad na stretnutie v Miláne, kedy univerzitný profesor na pódiu obvinil mladých ľudí. Veď vlastne, čo vy chcete, akú ochranu od sociálnych sietí, veď vydávate všetky informácie sami dobrovoľne a tak na sem. A takto zbyhol mobilný telefón toho dievčaťa, tak to siahol do jej osobného priestoru a tak to ukázal. Takže tiež to nebola taká príjemná situácia. Tak ten vek, 13-14 rokov je podľa mňa tak akurát, ale asi je to skôr individuálne, pretože máme takú jednu našu kamarátku, ktorá je v tomto ECDG, ktorá sa volá Filipín, ktorá tam už neviem, či nezačínala možno aj v 12 rokoch a ona má tak perfektné názory, tak perfektnú angličtinu a celkovo aj retoriku a reč tela, a hlavne názory, že ja odmietam doteraz teda akože uveriť tomu, že ona má len teraz 15 rokov. Myslím, že teraz 15 rokov. Akože ona sa vyrovnala na niektorým tých stretnutiam akože niektorým dospelým ľuďom, ktorí už boli akože v tomto vzdelaní, ktorí pak mali 20-ročnú prax a mne vtedy padla sánka, keď som zistil, koľko má rokov. No super, výborne, takže ďakujeme. Takže je jasné, že môžeme kľudne osloviť druhý stupeň základných škôl a že to bude fajn, pekne pomaly pracovať. Ja by som možno iba tak k tomu dodal, že ale to pri nás nebude problém, lebo Škielko tu ešte ostáva, chvála Bohu, ale že podľa mňa je celkom dôležité, lebo my predsa len pracujeme v tímoch väčšinou, že tam je aj taká diverzita, že Škielko teraz v podstate ostane byť ako keby ten líder a môže preniesť svoje poznatky na tých mladších, ktorí sa stanú ako keby nástupcami našimi. To si veľmi pekne povedal, a že pracujeme v tímoch, to je, mne sa toto veľmi na tom páčilo, že proste že sme boli minimálne vždy dvaja. A to je jedno, že či niekto z DGQ a niekto od vás, ale že sme boli partneri. To bolo úžasné sledovať, to bolo skvelé.
Dobre, idem ja ďalej. OK. Stanovte si tematické priority. Viete, nás teraz sledujú možno viacerí a nerozmýšľajú len čisto nad nejakými ambasádormi bezpečného používania digitálnych technológií. Možno, že proste budú rozvíjať iných ambasádorov. Čiže tento slide som dala taký veľmi všeobecný. A presne si myslím, že je dôležité, aby každý robil to, čo ho zaujíma. To sa vlastne ukázalo aj ako veľmi dobré, keď sa Peťo rozhodol, že bude robiť otázku online well-being, čiže online duševnej pohody. A vlastne so svojím plagátom si vyhral. No a áno, si myslím, ešte niečo, že áno, presne to bolo tak. A vlastne, ale podstata toho projektu, ešte dodám, bola to, že vlastne sme mali rozšíriť tie myšlienky, teda, ktoré sme rozvíjali, na ktorých sme pracovali v tom projekte, ako keby ďalej medzi nášho okolia v podstate. No a to sme samozrejme potom robili aj so Števkom, aj s Matúšom, aj s Mišom sme to robili po tých školách, ako si už spomínala, sme chodili teda do tých rôznych základných škôl medzi deti, ale aj do nejakých teda detských centier a podobne. No. Áno. Ja som dnes hľadala niektoré fotografie, zo pár je tam napríklad aj z tých z základnej školy v Svetom Jure, kde detičky takto pekne stoja, odfotený s plagátom, ktorý im Števko dal, také veľmi sympatické spomienky. Čo som tam myslela tým autentickosť, je vlastne to, aby každý si zobral tému, ktorá ho oslovuje. Ja predsa nemôžem predsa chcieť od vás, aby ste robili problematiku, ja neviem, neetický marketing, keď vás to vôbec nezaujíma, ale viacej sú vám iné témy bližšie. A vtedy je možné si skutočne vnoriť do tej témy, ako Peťa povedal, že nie je tu pochodeň, hej, tak ja som si tu pomohla tým slovom ownership. Čo je tu veľmi dôležité, ako je to také veľmi kruté slovo, že supervízia, ale nemyslím tým samozrejme akože dohľad nad tým, čo vy robíte, ale skôr tak ponúknuť pomocnú ruku alebo oporu, aby ste vedeli, že v týchto náročných témach nie ste sami. Lebo častokrát sa nám stane, že na hodinách keď sa stretávame, že sa otvorí nejaká náročná téma, prípadne kyberšikanovania, alebo kto v triede k tomu, ako zle spravil. A vtedy je asi potrebné, aby ste vedeli, že sa môžete o niekoho oprieť, že vám pomôže sa túto tému nejako vysvetliť a dotiahnuť do konca. Samozrejme, že tá supervízia neznamená len to, že všetky informácie máte od nás, ale sa veľmi učíme práve z týchto zahraničných stretnutí. Ja si myslím, že asi najviac sme sa naučili, keď sme chodili do sietí technologických, teda do centier technologických firiem a keď sme chodievali na tie medzinárodné stretnutia, tak sme vlastne videli aj nové prístupy prezentovania týchto tém. Dobre, no a tou formou vzdelávania je, že čo je to, čo sa rozhodneme, že ako chceme pracovať. Mne sa strašne veľmi páčilo, že chalani sa teda vtedy rozhodli, že budú sami robiť tie workshopy. A skutočne sami, že nie len teda, my sme tam ani neboli, ale to bol ten pravý rovesnícky prístup, kedy ste problematiku digitálnej bezpečnosti priniesli pre svojich spolužiakov, ktorí boli o niekoľko rokov mladší, prípadne vtedy ešte, ako keď sme išli do Levíc, boli starší ako ty, a že ste sami pripravovali tie workshopy. Môžem? Samozrejme. Kým to dáš preč, tak ja by som akože vyzdvihol možno tú autentickosť a dal by som to aj lomeno, že sebarealizácia alebo tak, lebo aj keď som tu bol krátko, tak proste to prostredie, ktoré máme alebo máte, máme ešte stále, tak jednoducho to sa naskytne málo kde mladému človeku taká príležitosť, že niekam dojde a bude si celý čas vedomý toho, že ľudia okolo neho, čo sú starší a skúsenejší, ho budú počúvať, budú nad tým, čo im povie, rozmýšľať a jednoducho tu je proste, mal som pocit, že
keď niekto chce, alebo hej, keď niekto chce a podá nejaký nápad alebo nejakú víziu alebo a tak ďalej, tak sú tu ľudia, ktorí ho v tom podporia, budú s ním o tom diskutovať a jednoducho málo kde sa mladému človeku, ako som povedal, naskytne taká príležitosť na nejakú sebarealizáciu alebo na to, aby jednoducho mohol nasledovať nejakú svoj vlastný nápad alebo víziu a prispieť do neho do takej miery ako tu. Super, skvelé, ďakujem veľmi pekne. Pre ostatných, aby ste vedeli, Matúš pravdepodobne odíde na vysokú školu do Amsterdamu a my sme sa už dohodli, že vymyslíme nejakú formu spolupráce neskôr s našou strešnou organizáciou, ktorou sme členmi pri boji s kybernetickou nenávisťou. Takže aj keď si tu bol s nami krátko, to nevadí, ešte stále budúcnosť je pred nami veľká. Dobre, toto je taká vízia, chalani, akože ja viem, že my sme najčastejšie teda robili spolu vzdelávačky, takisto ste robili testovanie hry, písali ste, čo až tak písali ste články na web, keď sme boli spolu v Miláne, tak namiesto mňa ste postovali na sociálne siete, alebo napríklad ste sa aj účastnili na okrúhlom stole k odbornej téme. No, toto my chceme ukázať, že proste vy nemusíte robiť len to, čo si my, dospeláci, predstavujeme. Proste tých možností je je veľmi veľa. Odporúčame, a toto zatiaľ sa nám nejako nedarí okrem pár škôl preniesť, že napríklad takýto tím by mohol viesť školské sociálne siete. Vy ste oveľa zručnejší na Instagrame ako napríklad bežný učiteľ. Takže myslím si, že toto je jedna taká cesta. Ďalšou cestou by bolo prinášať nové témy. Opäť, každý nemusí poznať otázku umelej inteligencie alebo strojového učenia. Tak presne práve cez DigiPeers je cesta, aby sa o tom dospeláci dozvedeli. No a čo ja si myslím, čo je asi tak akože najzaujímavejšie, je priznať, že teda my dospeláci nie sme úplne vo všetkom zruční. A napríklad DigiPeers môžu pripraviť webináre a workshopy k hráčským platformám. Hej? Že je ešte veľa tém, ktoré my dospelí neovládame. A už asi aj nebudeme. Ale vy ste v nich veľmi, veľmi zruční a cítite sa v nich dobre. Tak. A teraz, chalani, toto ma zaujíma, že čo si o tomto myslíte. My spolu máme spravenú WhatsAppovú skupinu. Ja hovorím, tí, ktorí si chcú spraviť takýchto ambasádorov, zabudnite na e-mail a teda choďte od tlačítkového telefónu na nejaký smartfón. Je to tak, že reagujete ešte, keď dostanete e-mail, alebo na čo skôr zareagujete? No tak ja jednoznačne zareagujem skôr na nejakú správu, ktorá mi príde na sociálnu sieť a akože e-mailom komunikujem vtedy len keď musím napríklad s učiteľmi alebo s nejakými teda organizáciami alebo samozrejme tak formálne. Ale tak my komunikujeme napríklad medzi nami, naša skupina, tak sa mi to zdá úplne perfektné, lebo správu teda vidím hneď, môžem na ňu zareagovať a tak ďalej. Ale myslím, že tento prístup sa postupne, akože možno to ešte tak úplne nie je, ale myslím, že postupne sa prenáša aj možno do tých formálnych sfér, ako napríklad do školstva. Konkrétne viem, môžem povedať, že jeden náš učiteľ na mojej škole strednej, na mojej strednej škole, tak akože s vami má normálne vytvorenú messengerovú skupinu a komunikujeme s ním prostredníctvom nej a je to o mnoho lepšie, lebo ten proste prístup alebo medzi tým žiakom a učiteľom je podľa mňa o mnoho lepšie a tým aj pádom si myslím, že aj ten vzťah. Lebo máme teda pocit, že ten učiteľ je k nám teda bližšie a že sa na neho môžeme hocikedy obrátiť. Môžem sa spýtať, tento vzťah bol sprostredkovaný tým, že sme odišli viac do online-ového prostredia, alebo vy ste mali vytvorenú tú skupinu už pred covidovým časom? Ja som akože tiež členom tejto skupiny, ale ja si myslím, že aj pred, nie Peťo?
Ja si tiež myslím, že pred, áno. Super, čiže je to v náture toho učiteľa, že využíva tie prostriedky, ktoré sú bez ohľadu na to, aká je doba. Výborne. A ešte dodám, že je to akože učiteľ teda mladší ročník, takže možno je to aj tým, že treba teda, ja si nechcem, aby to z neho nejak brzal, ale teda obroda možno nejakej tej generácie alebo také niečo, no. Ale tak na to, no. Hádam, k tomu teda smerujeme. Skvelé. Števko, ja si pamätám na našu konverzáciu v Miláne a ty si bol taký nadšený, že ako všetko sa, čo všetko sa dá využívať, aké sociálne siete alebo aké nástroje. Čo by si odporúčil takej proste úplne bežnej škole, keby si chceli vytvoriť takýto program? Ako by mali spolu komunikovať? Cez Instagram, cez Facebook, TikTok nebodaj? Tak TikTok asi nie, ale myslím si, že Facebook, teda Messenger respektíve, a ja si to je najlepšia cesta, pretože to si myslím, že aj veľa starších ľudí Facebook ešte používa. Myslím si, že Instagram to už je taká sociálna sieť, ktorú používajú vyslovene mladí a že tam už je to také, tam by to bolo možno, že aj menej formálne. Takže myslím si, že Messenger je teda tá najlepšia cesta a teda aj moja stredná škola, na ktorú chodím, GH, teda tam učitelia majú takú víziu, aby teda boli bližší k tým žiakom. Sice sme sa ešte nedostali teda tam, kam sa dostal Peťo, že by sme mali s učiteľmi vytvorenú akože messengerovú skupinu. Ale myslím, že to je úplne perfektné, pretože žiak a učiteľ by mal podľa mňa byť na tej istej úrovni. Samozrejme, treba ho rešpektovať, ale proste keď je tam takéto, nechcem povedať rovesnícke, ale keď je tam takáto blízka komunikácia, tento blízky vzťah, tak všetko je inak. A určite sa to ozrkadlí aj na vašich vedomostiach a aj na celkovom nejakom pôžitku z tej školy. Môžete to zo školy, teraz si možno niekto povie, že aký pôžitok zo školy, tak školu neznášame, ale ak je tento vzťah medzi učiteľom a žiakom nastavený priateľský, tak je to úplne super. A ja si myslím, že teda takáto nejaká skupina, takáto nejaká blízka komunikácia, bez takých v podstate zbytočných formálí, ktoré sú na maily, si myslím, že veľmi napomôže tomuto vzťahu. Uh-huh. Ja zdôrazním len to, že ten rešpekt musí byť vzájomný. Aj žiaci voči učiteľovi, ale aj učiteľ voči žiakom by mal mať rešpekt. Okay. No. A to je veľmi dôležitý bod. Že nastavte si okruh zainteresovaných strán. Že teraz ide o to, že či ja chcem pracovať len ja, ktorý vediem DigiPeers s DigiPeers a teraz pre moju školu, alebo je to pre kohokoľvek, akúkoľvek školu na Slovensku, hej? Alebo aj iné skupiny. Napríklad ako tuto máme z letnej školy z... To bola letná detská univerzita na ekonomickej univerzite. To bola. Áno, presne tak. Čiže to je to, že potrebujem si zadefinovať, že to ste robili vy tento. Vidím, že veľmi ano. Praktické ukážky. Ja som k tomu dávala aj taký status, lebo to bol vlastne taký, ako by vzdiel, možno niektorí poznajú letné detské univerzity, že je to vlastne taký tábor, kde sa deti vzdelávajú. Ja som sa smiala, že my sme hrávali Vivianu a chodili na turistiku, že sme mali vlastne úplne iný typ táborov, ale tu boli deti, ktoré sa reálne zaujímali ako detským spôsobom, samozrejme o ekonomické témy, alebo o to, ako si rozbehať vlastný biznis. No a v rámci toho vlastne využívanie technológií veľmi dôležité, tak práve a rozumné nakladanie s technológiami, tak práve aj my sme tam mali vlastné vstupy. Bolo to trochu iné, ako sme bežne zvyknutí. Bola som tam teda ja s Mišom a Peťom, ak sa nemýlim, že? Bolo to posledné leto, no a bolo to iné, ako sme zvyknutí v tých triedach vlastne. My sme nemali po ruke žiadne technológie, ktorými sme si vedeli pomôcť. Čiže ako vidíte, všetko bolo v takej analogovej forme. Ale bolo to tiež akože veľmi zaujímavý spôsob. A boli tam deti naozaj už od útleho veku, čo aj
Ja síce mám skúsenosti so vzdelávaním takýchto detí, ale chcem aj vyzdvihnúť chalanov, že boli v tom naozaj super, lebo si to vyžaduje už úplne iný prístup, ako napríklad v prípade rovesníkov. Tak ma aj zaujíma, ak si pamätáte, Peťo a Mišo, že aké to bolo možno až takejto nízkej vekovej kategórii sa prispôsobiť a vysvetľovať im tie náročné témy takým iným spôsobom. No ja sa ti priznám, že ja som to úplne ani tak nevnímal. Možno, že tie deti, čo tam boli, naozaj tým, že sa zaujímali, že neboli na takom tábore, ako si povedala, že tam hrajú len vybijanú chodenátory, tak boli tak nejak nastavené na to, že vlastne keď sme im prezentovali tie témy, tak sa zaujímali, pýtali sa otázky. Takže ja to aj tak mám rád, že samozrejme, že keď sa rozprávam s niekým, kto je môj rovesník, tak s ním komunikujem trochu inak ako s tým dieťaťom, ale v podstate ja sa tak nejak nesnažím úplne proste to meniť, že ja verím tomu, že to dieťa si to dokáže, že proste to nie je nejaký iný mimozemšťan alebo niečo podobné, jednoducho to dieťa si to dokáže zinterpretovať. A takže ja som to naozaj nejak nevnímal ako nejaký rozdiel medzi tým, ako keď sme chodili k nejakým starším deťom. Ja som dokonca použil aj taký šibalský trik, že som si všimol, že tie deti hrajú takú hru na mobilo, ktorú som hrával kedysi dávno ešte, tak som si ju stiahol a som si povedal, že si s nimi troška zahrám medzi prestávkami a tak, a úplne potom ma mali rady, tie deti všetky, a potom úplne dávali pozor, keď som ešte hovoril. Toto môžem takú radu. Tak musím ja potvrdiť to, čo spomínal Mišo, že vlastne boli tam také deti, ktoré sa naozaj zaujímali o také komplikovanejšie témy, tak tým pádom to možno bolo také jednoduchšie trochu. Ale inak súhlasím aj s tou teóriou, čo si hovoril Mišo, že ako ani s mladších detí my by sme nemali robiť nejakých, že hlúpejších, ak to tak poviem vyslovene, pretože v akomkoľvek vzdelávaní, či už robíme workshopy v triedach alebo online, my sa práve snažíme tie deti dávať do tej pozície rovnakej, dokonca až do pozície vyššej, ako sme my, a práve volíme ten prístup, že deti majú učiť nás, lebo naozaj ja si ani neškrtnem, keby sme sa bali baviť o úplne tých sociálnych tých témach sociálnych sietí, ktorými oni žijú, lebo ja sa síce môžem ísť pozrieť na to, ako to funguje na Discorde a na Twitchi, ale nikdy nebudem ako keby plnohodnotnou používať celkov týchto sociálnych sietí, keďže tým nežijem. Takže často my volíme aj ten prístup, aby oni učili nás, a my im už len ukážeme potom, že akým spôsobom sa na tej danej sociálnej sieti z hľadiska bezpečnosti správať. Vám ďakujem veľmi pekne. Vy ste teraz poukázali na dva prístupy. Jeden je nepodceňovať žiaka, nepodceňovať dieťa. Zároveň s tým teda samozrejme aj používať vhodne zvolený slovník. Keď viem použiť slovo naliehavé, tak nemusím použiť slovo urgentný. Hej. A potom druhá vec, priblížiť sa k deťom tým, čím oni žijú. To je úplne skvelé, Peťa, ako si hovoril, že si videl, že oni sa hrajú nejakú hru, že ty si ju stiahol tiež. A preto napríklad možno, že... A čo to bolo? Tá hra? No to je taká hra na mobil, taká známa, ale tak neviem, volá sa, že Clash Royale. Tak to sa s nimi potom hrával. Jasné. Toto je napríklad aj taký icebreaker s nami, keď my prídeme do škôl, keď sa chodilo do škôl a cez prestávku sme sa rozprávali s deťmi a teraz dieťa prišlo. A vy máte aký telefón? Aké hry tam máte? A poznáte takú hru? A keď náhodou sme proste poznali nejaký, alebo poznáme symbol tej danej kultúry, čím žijú deti, tak sme veľmi... V podstate tieto symboly technosveta často lámu ľady. Ja si pamätám napríklad, ako sme... Napríklad moja dcéra je priaznivkyňou anime a v podstate takto sa stretáva alebo takto nadväzuje priateľstvo aj s inými ľuďmi, keď sa vedia identifikovať cez tie jednotlivé obrázky. Ja sa ale posuniem k dôležitej otázke, že kto je vašim prirodzeným partnerom? No a my tu máme také v našom programe, my máme také dosť zaujímavých partnerov. Jednak sú to
európske zoskupenia, čiže je to European Council for Digital Good, ktoré vychádza z Microsoftiackého Council for Digital Good. A potom sú prirodzeným partnerom sú sociálne siete, čiže to je jedna taká veľká výhoda, že keď sú stretnutia, ja neviem, v Facebooku alebo v Google, tak naši DigiPeers môžu sa dostať do takýchto priestorov, čiže to je veľmi fajn. No ale posledné, čo je veľmi dôležité, tak sú to práve technologické firmy, ktoré majú najviac informácie ohľadne tej kybernetickej bezpečnosti. Takže keď chodívame s chalami do škôl, tak často v druhých triedách je napríklad KPMG, ktorí robia nejaké iné seriózne témy a my zatiaľ pracujeme s inou triedou. Takže toto je veľmi dôležité rozhodnúť sa, že kto bude vašim partnerom. Nie je to len o tomto malom kruhu. No. Ha, a tuto je taká naša jedna velikánska výzva. My sme veľmi chceli, vždy, keď sme sa rozprávali s dievčatami, aby sme teda ich podporili medzi nami, tak toto je fotografia z našej konferencie. A to je Klárka, ktorá s nami aj krátko spolupracovala. A tak dúfame, že sa nám podarí rozšíriť viac rady aj o ženy. No. Tak, a teraz vlastne prídeme k tomu záveru, čo sme tým, ktorým sme začali, že prečo to vlastne robíte? Pracujete dobrovoľne a zadarmo. Tak je to kvôli tomu? Tak zadarmo musíme pracovať, si myslím, pretože tie skúsenosti a to, čo nám v podstate táto práca dala, sú nedoceniteľné. Takže ja si myslím, že by sme ani nemohli byť dostatočne za to zaplatení, za to, čo nám to všetko dalo. A v budúcnosti sa nám to určite vráti. Takže ja by som to každému odporúčil. Nikdy sme do toho ani pre peniaze nešli, sme, pretože nás to bavilo, pretože sme chceli nové možnosti, pretože sme chceli objavovať. Takže robíme to pre náš dobrý pocit, pre náš seberozvoj. Seba realizáciu. Takže tak. Ďakujem pekne. Ja zatiaľ, ak ešte chalani sa zapoja, tak ja popoviem k tým fotografiám. Práve tie, kde dnes dlžia detičky, tak ten plagát, to je ešte ako z tvojej školy, kde si ty robil s nimi workshopy a je strašne zlaté, ako vidíte. Mali sme teda aj súhlas na to, že môžeme spraviť tieto fotky vtedy. Mimochodom, toto je taká vec úplne implicitná. Možno si všimnite, že niekedy robíme takéto fotky, ale často aj na našom facebookovom profile vidíte fotky zamerané už rovno na stôl, ako je tu na tomto tablete. Tu sme samozrejme mali právo s vyhotovením audiovizuálneho záznamu, ale často práve s ochranou osobných údajov sme sa rozhodli, že skôr budeme teda robiť také fotografie, kde nie sú rozpoznateľní ľudia, aby sme neskôr prípadne nemuseli sťahovať, lebo však samozrejme vieme, že máme právo byť zabudnutí a keď nás niekto požiada, aby sme dali tú fotografiu dole, tak by sme to teda mali spraviť. Tak chalani, dúfam, že zatiaľ, že sa tak neudeje. Tá jedna fotka v tom zelenom prostredí je fotka ešte kedysi z ofisu DigiQ. Veríme, že sa možno, že raz stretneme. Teraz by sme opäť mali asi všetci rúška na sebe, ale že možno tak bude. A práve tá fotografia s vlajkami je, myslím, z Prahy. To je, myslím, že z Bruselu práve, že z parlamentu. Áno, z Európskeho parlamentu. Okay. Takže my sme v podstate boli spolu v Luxemburku, v Bruseli, v Prahe, v Miláne, v Aténach. My sme neboli spolu v Dubline? Nie, no,
A mali sme ísť aj do Ameriky, ale to nevyšlo, lebo je korona. Lebo korona, no. Tak nevadí, však všetko raz bude. Všetko raz bude. Máme naplánovaný Cyprus teraz posledne, teda ak si dobre pamätám. Ja teda, ja mám posledný slajd, myslím, že posledný slajd, že ako by ste sa mohli pridať do programu DigiPeers? Sám, alebo v dvojici s kamarátom, kamarátkou. Ono je to vždy lepšie, keď ste dvaja. Jednak aj v triede sú tie aktivity, keď sa rozdeľujú, tak je to vždy také, je to vždy, proste je to príjemnejšie, keď sa môžete na seba spoľahnúť. Prípadne, keď sú takéto online výučby, tak sa nám stane, že hoci kedy vypadne počítač alebo zvuk druhému, takže vtedy je lepšie, keď sme dvaja. Potom samozrejme ako učiteľ, ktorý by chcel pripraviť niečo také pre vlastnú školu, alebo ako vedúci krúžku, ktorý rozvíja digitálne zručnosti detí. Takže tých možností, ako sa zapojiť, je dostatok a ja len poukážem na to, že aj na tejto fotke je účastníčka našej konferencie, ktorá mala v tom čase, myslím, že 16 rokov. Dievčatá sa zaujímajú, no ale vy chalani ste tí, ktorí to takto držíte. To bola moja prezentácia. A ja vás ešte by som sa chcela poprosiť, či by ste nám mohli dať každý takú také posledné dve vety k programu, alebo prečo či si myslíte, že prípadne nejakú inováciu, čo by bolo hodné priniesť. Aj to je možno, tým sa možno inšpirujú ostatní. Akože na budúce live streamy, alebo ako keby na spoluprácu, myslíš teraz? Na budúcich DigiPeers. Alebo pre vás, ako ešte, keď ešte budeme spolupracovať. Tak možno by som to povedal tak, že ak vás niečo trápi, ak ste mladí, ak s niečím nesúhlasíte a myslíte si, že by ste toto chceli zmeniť, ale bojíte sa teda, že by vás nikto nevypočul alebo že by ste sa nedostali k nejakej možnosti, aby vás nikto vypočul, tak ja si myslím, že DigiPeers je na toto presne určené. Tam sa tak môžete seba realizovať, robiť to, čo vás baví. A teda podľa mňa aj môžete zmeniť svet. Možno v takých maličkých kúsočkoch, ale myslím si, že aj my všetci, čo sme tu, tak sme nejakým pravidlám, k nejakým zákonom alebo tak ďalej, teda určite pristali. To je veľká pravda, áno. Ja by som možno povedal, že toto by som určite odporúčil každému mladému človeku a myslím si, že je takých veľa, čo by sa nejako chcel angažovať, ale nemá alebo nevidí úplne tie možnosti, že ako by to robil a tak, aby videl, že to má na reálne nejaký význam a dopad, tak toto je podľa mňa perfektná príležitosť a vec. A vôbec ani nemusíte byť nejak úplne zažratí do technológií alebo do internetu, to sa všetko dá naučiť za pochodu, a sami uvidíte, že vás to možno začne zaujímať ešte viac, jak ste si predstavovali alebo jak ste očakávali. Naty, s týmto veľmi súhlasí však. No ja pridám sa určite k Matúšovmu názoru, že nemusíte byť úplne zažatí do technológií, aby ste s nami spolupracovali alebo aby ste sa na akejkoľvek téme, ktorá vás trochu zaujíma, podielali. Pretože ja sa často smejem a hovorím Andrej, že ja by som bola rada, keby sme ešte tesali do kameňa, lebo ja nie som úplná fanúšička technológie, napriek tomu s nimi pracujem a učím sa. Takže určite nemusíte byť profíci, ale môžete sa nimi stať. A to naozaj, či hovoríme o technológiách, o udržateľnosti, o akékoľvek inej téme, ktorá vás zaujíma. No, ja by som k tomu povedal asi len toľko, že všetko, čo je v tej prezentácii, je vlastne tak, ako to naozaj tu na je. Že neviem, keď to teda niekto pozerá, kto má záujem sa pridať k DigiPeers, tak naozaj to nie je o tom, že budete niekde triediť zakladače a podobne. Proste naozaj je to o tom, že pracujete v týme mladých ľudí a je to vlastne je to niečo, ak proste si môžete si dopredu vyskúšať to, aké to je
pracovať, tak to aj Matúš povedal, že proste v nejakom týme a vlastne zistiť proste, jak to celé funguje. Takže. Tak ja to ešte možno ukončím tým, že nielen teda pracovať v tom týme, ale možno teda pracovať aj na sebe, ako už teda bolo spomínané, tak je to teda ten odrazový mostí, ako keby pre toho teda potenciálneho nášho nového, našich teda nových členov, ako teda sa zapojiť do niečoho väčšieho a pomôcť niečomu a zároveň teda aj zapracovať na schopnosti akože premýšľať, možno kriticky vyjadrovať sa a práca s ľuďmi a organizovať rôzne veci. Napríklad to sme ešte, myslím, že ani nespomenuli dokonca ešte, ale teraz minulý rok bol vlastne vo februári Safer Internet Day, ako keby čo sa každého roku slovo je Bratislava konaný, no a my konkrétne sme sa teda na tom podielali a sme to organizovali, takže to bola tiež jedna teda taká väčšia akcia, ktorú sme teda mohli spomenúť. A ak teda sú teda, ste niekto teda takto to pozerá, ktorý nie, taký nejaký človek proste, ktorý rád je, teda, ktorý je organizačný, akože, ktorý vie organizovať a zaujíma sa teda aj o dianie vo svete a tak ďalej, tak sme otvorení. A teda možno aj viac tomu ženskému pohlaviu. Ako si povedala, tak tá rodová rovnosť je dôležitá. No, takže. Tak, skvelá. Ďakujem, Peťo, že si pripomenul. Tak tá akcika, konferencia pre príležitosti Dňa bezpečného internetu bola o 100 ľuďoch. Takže chalani majú skutočne fantastické skúsenosti. Tak ja vám so slzou v očiach ďakujem, že ste tu dnes s nami boli, lebo tak si myslím, že takto sa má robiť na tému ambasádory bezpečného internetu alebo bezpečného používania technológií. To majú o tom rozprávať tí samí ľudia, ktorí to robia. A my to máme len tak umožňovať, tie rámce vytvárať. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne a viete, kde nás nájdete a viete, kde nájdete Juventu, a kde si nájdete mnohé iné výborné informácie, ktoré vám Juventa prináša. Ďakujeme krásne. Ďakujeme Andrejke, Naty a chalanom za túto príjemnú hodinku a tešíme sa na vás pri ďalších streamoch Juventy na našom Facebooku. Pekný večer ešte všetkým.